Yeah. Yeah. Oh yeah. LB. Yeah. Hej. Po väzení, no. Hej, no. Po väzení papkám solamil. To by som vám veľmi rád oznámil, hej. No, pase, no. Ja. Vieš čo? Olížem ti tvoje feet. Ja. Stalo sa mi to, že ma chytili v Banskej Bystrici. Docela Briti i hlavné, že ostatní si tam nabijú bongo. Nehrajú žiadne bingo. Asi som mal byť kuchár. Žiaden urán. Ja. Chceli sme love. No, nevyšlo to. Hej, no. Na čistenie spodného pradla mám kupón. Hej. Áno. Na čistenie spodného pradla mám kupón. Áno. Spodné pradlo chutí jak bonbon. Spodné pradlo sladké jak bonbon. Áno. Vonia veľmi posíre. Ale furt nie ako pomydle. Ja. Vieš čo ti ešte na to poviem? Si beťár. Vieš čo sa rimuje so slovom beťár? Ja. Kvetinár. More, zbieram plných v Kauflande. Zatiaľ, čo ste boli na štáte, nestíhate ste jak Need for Speed. Moje crew je ako banda pyramid. Ja, docela s tým súhlasím. Spodné pradlo sladké jak bonbon. Spodné pradlo chutí jak bonbon. Na čistenie spodného prádla mám kupón. Áno, na tom mám kupón. Ty beťár. Ale vieš, čo sa nerímuje so slovom beťár? Alebo les. Možno aj zjesť. Spapám ťa, ty beťár. Vyzeráš ako kvetinár. Yo, NPC rap. Bang in the Bang part 2. Part 2, počul si dobre. Vieš, sa rímuje so slovom 2? Nič ma nenapadá. Tak vieš, čo ja to ja poviem? Toto celé freestylujem. Vidíš, to sa rímovalo. Vyzeráš jak motovitlo. Nezaslúžite si ani kus pokony, nemáte žiadne výkony. Moje meno je Gregor, každý deň je basic, všetko take it. To povedal môj kamoš Jožoráš. Ten má doma jeden veľký kvetináč. Jožoráš, kvetináč, on nie je kvetinár, ale vieš čo je? Neparkovací beťár. Beťár! Dneska budú hody, prišli sme z Moskvy, roky, hráme karty, neberáme dávky, stávky. Ak nie si z mojej crew, rovno môžeš otočiť sa, len sa toč, ako kolo toč. Bye bye friends. Balerína, super špína, je špinavá ako galéria. Áno, počul si dobre. To sa nerímuje. Vieš, čo sa ale rímuje? Jožoráš, kvetináč. Áno, na schvál som sa pomýlil. Aby som tak znel ako debil. Hej. Áno. Koniec? Možno. Uvidíme. Asi áno. Tak bye bye, kamoši. Uvidíme sa na budúce. Možno aj v rači.